V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako sa konflikt medzi pohanstvom a cirkvou vyvíjal v novoveku, pričom prejdeme až do moderných dejín. Ja som Mars. Ja som Crimson. A vitajte v novoveku. Prelom, kedy sex nebol tabu aj medzi obyčajnými podanými, však nastal až v 15. storočí, kedy lekári začali poukazovať na to, že by sa sexualita nemala potláčať, pretože to spôsobuje rôzne ochorenia. Dokonca sa k tomu pridal fakt, že mužskosť a ich agresivita sa začala rázne prejavovať a pribúdali násilné činy za účelom obšťastnenia sa, preto začali vznikať nevestnice či mestské kúpele, ktoré ponúkali služby prostitútok, aby si muži vybili sexuálnu energiu a znížila sa kriminalita. V 16. storočí sa ľudia voľne kúpali nahý a téma o sexualite nebola vôbec považovaná za prehrešok. Nesmieme to však považovať za samozrejmosť. Nebolo to obdobie voľných mravov. Síce bola sexualita verejnou témou, ale ľudia boli pod kontrolou rodiny, obce či cechu a tí dohliadli na morálne správanie. Predmanželská sexualita bola tolerovaná, pokiaľ sa jednalo o prostitúciu či manželský sľub, často však iné formy sexuality, ako napríklad incest, sodomia či cudzoložstvo, boli trestané omnoho prísnejšie ako v 18. storočí. Boje proti nevestnincom začali na začiatku 17. storočia, najmä kvôli morálnym zásadám, ale aj kvôli pohlavným chorobám. Práve počas prelomu 16. až 18. storočia sa udialo mnoho významných zmien pohľadu na sexuálne praktiky a snaha potlačiť verejnú sexualitu bola vedená nielen cirkvou, ale aj mestskými, stoličnými alebo panskými vrchnosťami. Najmä z tohto dôvodu patrila mravnostná kriminalita medzi najrozšírenejšie trestné činy v tomto období. Regulácia bola udelená na to, s kým a ako mal pohlavný styk vyzerať. Vznikli prísne opatrenia, ktoré povoľovali len misionárskú polohu a odsudzovali sex zozadu, a to aj v nevestnicoch, análny styk muža a ženy, ktorý sa dokonca mohol trestať popravením. V mnohých prípadoch za mravnostné delikty boli často obviňované ženy, pretože sa pozeralo na ženskú morálku a zmýšľanie. Ženskú povahu označovali ako nestálu a ľahkomyseľnú s jednoduchým zmýšľaním. Takýto pohľad bol v uhorskej verejnosti, pričom trestali navyše aj prostitúciu, bigamiu či znásilnenie, popri ostatných spomínaných. Zmeny boli postupné a už v 18. storočí badáme prvé viditeľné zmeny. Verejná nahota bola nepredstaviteľná a diskusie o sexualite sa dostávali do úzadia. Sex sa začal chápať ako téma, ktorá by mala ostať za dverami spálne a v súkromí. Na rozdiel od 16. storočia sa trestá verejná nahota, ľudia sa začínajú viac zahaľovať, ale na vidieku pribúda počet nemanželských detí a to rastúcim tempom, ktoré dosiahlo 40 až 45% na prelome 18. až 19. storočia. Tento fenomén bol interpretovaný najmä zo strany cirkvi ako hriešny, pričom na začiatku 16. storočia to bolo považované za úplne normálne. Z toho vyplýva, že sexualita na vidieku bola poriadne divoká. Postavenie ženy bolo vnímané odlišné v 18. storočí. Na rozdiel od 16. a 17. storočia sa mravnostné delikty začínajú pripisovať aj mužom. Sexuálne púdy sa prebudzali najmä u mužov, čo z nich robilo sexuálnych deviantov v očiach cirkvi. Od vzniku nevestincov bol svet rozdelený na dva verejné tábory. Ľudí, ktorí ich zbožňovali, a ľudí, ktorí ich odsudzovali. Najsilnejší oponent nevestincov bola cirkev, ktorá sa aktívne snažila regulovať mimomanželský sex a formy uspokojenia len pre dobrý pocit, ktoré nevestince ponúkali. V 19. storočí cirkev zasiahla radikálnym spôsobom a celý svet toto obdobie považuje za najprísnejšie z hľadiska sexuality. Morálne bol pohlavný styk odsúdený a všetko, čo na verejnosti prepuklo, či už pri konverzáciách alebo klebetách, bolo prísne trestané. Sex bol povolený, ale iba v manželstve a za určitých podmienok. Snaha o uvoľnenie regulácií sa ťahla až do 20. storočia, kedy na cirkev naliehala spoločnosť vytvorením antikoncepcie. Cirkev však tvrdo odolávala akýmkoľvek požiadavkám k zmierneniu regulácií a odsudzovala akýkoľvek predmanželský či mimomanželský akt lásky. Jediná cirkev, ktorá sa dištancovala od zbytku, bola anglikánska, ktorá sa v roku 1960 prestala pozerať tak prísne na antikoncepciu a dokonca ju začala schvaľovať.
Avšak príchod antikoncepcie posilnil spor medzi cirkvou a verejnosťou. Cirkev odsudzuje akt lásky, ktorý nemá za cieľ splodiť život, zatiaľ, čo verejnosť sa bráni argumentom, že s antikoncepciou nechcú splodiť život, pretože im to neumožňuje sociálny status. Preto koitus využívajú pre potešenie, ktoré týmto vyhľadávajú. Tento konflikt pretrváva dodnes a pribúdol ďalší fenomén, ktorý vytvára spor, interrupcia. Aký pohľad na svet máte vy? Aký je váš názor na interrupciu, nám môžete zanechať v správe na Instagrame. Ak sa vám video páčilo, aj nepáčilo, zanechajte svoj názor dole v komentári a kľudne nám povedzte, na ktorej strane spektra sa nachádzate. Za váš názor vám budeme vďační. Hoďte nám like, follow či odber a vidíme sa pri ďalšej sérii. Lúči sa s vami Mars a Crimson. A buďte fresh.